Vítam vás pri novom videu. Dneska si zahráme FC Mobile. Zahráme si pár zápasov. Porozprávame sa, čo je nové. A ak sa vám takéto ľudia páčia, začínam natáčať znova na tento kanál. Vlastne dlho som nenatáčal a robil som také vlastne shorty editované a hlúposti. Začínam točiť FC Mobile. Za týždeň minimálne jedno video, tak ideme si otvoriť. Ľudia, ako by ste sa vy vyjadrili o tomto novom update? Ako sa vám ľúbi, alebo ako sa vám proste páči ten update? Kľudne napíšte do komentárov, aký máte na ňo názor. Tak, ukážem vám môj tým. Takže myslím, že celkom dobre vlastne. Mám Rafinhu, Ronalda, Salaha, Rosický je teda najnižšom ratingu, lebo nemám pozíciu a keď ich mením, tak mi to menší rating. Tohoto napríklad Marqueza, to som kúpil za 50 centov v shope. Jonathana Taha som mal z tých nálepiek, ako keby Star Scouta. Makelele mi padol proste ešte vtedy, keď to padalo z dobrého piku. Takže moje levely sú tu versus atak. Napríklad mám už Legendary 2. Už sa teším. Budem na červený rank 10 000 gramov. Pôjdem to hneď otvoriť balík. Takže tak. Keby do tejto hry som aj zainvestoval, napríklad keď sa pozriete na Marcela, tak všetky tieto odmeny som kúpil. Padli mi z toho tie asi tie najhoršie odmeny. Ale čo sa dá robiť? Viete, niekedy to nepadá. Takže. Najprv by som otvoril nejaké piky, ak mám. Mám tu Goata, vymením ho. Anthony the Goat. Idem sa pozrieť na nejaké piky. Ja to väčšinou robím tak, že keď mi niečo zle spadne z toho piku, tak to hneď idem vymeniť naspäť a pokiaľ mi vystačí. Tu som akorát dneska otvoril za 30 000. Padol mi ten Rafinha, čo ste videli v týmu. Tak, no, musím povedať, že to sú moc silné karty, není. To asi znova vymením, máme tu MH, alebo ako sa to číta. Takže, zoberieme si ho z pošty. Ľudia, neviete, že prečo? Lebo ja mám v rezervách týchto hráčov Mašinu a Christensena. Ale keby som ho chcel vymeniť do exchange, tak mi nejde vymeniť. Ani sa mi to nezobrazuje. Neviete, čo s tým? Dobre, ideme si zahrať. Chýba mi jedna hviezdička, aby bol som aj jedna. Vlastne, máme tu hráča nie na Dembeleho. To vidia teraz kapitán týmu Dembele. Na Cooked. No, nevadí. Má Ajax. Rešpektujem brachu. Toto je môj tým. Akože nemá dobrého LVčko, ale inak ten tým cením. Takže fakt pekný tým. Takže, no vyhrávajú. Toto asi vyhrajú ľudia. Ale nevadí, ja sa posnažím. Zakončenie. Dobre, posnažím sa. Quit, skúsim si to sám. Go. Dobre. Ak chcete viac takéhoto obsahu, tak by som poprosil lajky. Mojím veľkým vzorom je Gudu. Mojím najväčším vzorom je Gudu. Český youtuber Gudu. A vážne ho milujem. Tie videá, proste to môžem pozerať 24 hodín v kuse a stále ma to neomrzí. To je proste najlepšie videá podľa mňa. Také o FC na československej scéne. Proste strašne dobré, akože tie videá. Aj Mixako, akože, lebo není veľa akože slovenských youtuberov, ktorí by natáčali FC Mobile. A preto si cením tých českých, že tam je ich dosť. Akože nie je dosť, ale proste Gudu je za všetkých youtuberov. To je proste jeden z najlepších youtuberov. Takže tak. Dobre. Nevadí ľudia, prehrávam, ale to patrí k hre, nevadí. Niekedy mi to vadí, keď chytím rage, ale teraz mi to nevadí. Keď natáčam video, toto je moje prvé video, také normálne.
Takže 8, 11, no, čo tak povedať, moc som sa podarilo. Nevadí, sa stáva. 240, začal nejaký darček. Dobre. Ľudia, ak by ste ma chceli niekto pridať do friendov, tak ľudia môžete. Hej, môžete si ma pridať, moje meno je hneď tu, vidíte, rank mám Chelsea nastavenú, ako tu je Champions Club, mám hento. Liga už je sice plná, ale nevadí, no. Môžete, keď ma dostanete do friendov, ak mi niekto pošle teda frienda, tak by som mohol potom v budúcnosti urobiť aj, že sa budem pozerať na ostatné týmy a budem ich hodnotiť. Lebo napríklad, keď idem ku mojim friendom, si môžem nájsť, neviem, kto to je vlastne. Pustiť niekto takto a môžem dať profil a potom si nájsť tým a napríklad môžem zhodnotiť. Tento napríklad môj friend má pekný tým, krásny. Ale tak, no. To by bolo pre toto video asi všetko. Viem, že sme mali hrať troška dlhšie, ale to zase príde potom v ďalších dieloch. Cením si vás, ľudia. Určite zanechajte like, odber. Čau.